K odvysielanej reportáži na tému špeciálne zametacie vozidlo sme dostali stanovisko autora, ktorý v miestnom občasníku zverejnil súvisiaci príspevok. V zmysle zákona číslo 308/2000 zbierky zákonov a v zmysle platných dodatkov podľa paragrafu 16 odsek 3 písmena a sme povinní zabezpečiť všestrannosť informácií a názorovú pluralitu. V rámci vysielanej programovej služby poskytujeme rovnaký časový priestor na vyjadrenie aj autorovi uvedeného článku. V občasníku Slobodný holíč bol uverejnený článok o špeciálnom zametacom vozidle, ktorého som ja autorom. Cieľom tohoto článku bolo predovšetkým poukázať na to, že mesto Holíč v roku 2015 potichu získalo dotáciu a kúpilo auto za zhruba 109 000 eur, ale toto auto je od začiatku prakticky schované v garáži súkromnej firmy. Po uverejnení článku som očakával, že primátor bude chcieť objasniť situáciu a aj to, že auto sa objaví na cestách a konečne začne plniť svoju funkciu. Skutočne som nečakal, že pán primátor vystúpi v televízii a namiesto adekvátnej reakcie bude verejne zavádzať a klamať. Uvediem len skratke. V článku údajne píšem o netransparentnom vysúťažení auta. Nič o transparentnosti verejnej súťaže v článku nie je. Dokonca tam píšem, že sme dotáciu získali po splnení všetkých podmienok. Ďalej, podľa pána primátora, miešam hrušky s jablkami a cenu nášho auta s cenou nejakého jednoúčelového stroja niekde v Českej republike. Cenová ponuka, o ktorej píšem v článku, je na Durso Multimobil, také isté auto, aké máme, takže naozaj porovnávam cenu rovnakých vozidiel. Potom primátor uvádza, že je naše vozidlo použiteľné na zimnú údržbu. Pravda je však taká, že môže byť, ale v Holíči nie je, lebo, jak pán primátor uvádza, elementy sypač, pluch či radlicu, tak tie nemáme. Máme len zametač a cisternu na vodu. A nakoniec pán primátor uvádza, citujem, je tam spomínaný starý stroj, stará IFA. Vo svojom článku ale žiadnu IFU nespomínam. Uverejnenie článku aspoň ukázalo, ako dokáže pán primátor neprimerane a nevhodne reagovať, ale pozitívom je, že auto konečne vidíme v uliciach. V zmysle už spomínaného zákona sme prostredníctvom nášho vysielania dali priestor k vyjadreniu na danú problematiku obidvom zainteresovaným stranám. Viac sa k danej téme vo vysielaní v našej televízii venovať nebudeme.